Takže dneska urobíme jedno špeciálne video, lebo som dostal jeden komentár a ináč som to dosť dlho plánoval, že švýka spojka, takže dneska ju pôjdeme opraviť, hej. Takže prosím, tak ako keby opravíme. Tentokrát už to budem aj ja sám niečo robiť, takže ešte predtým, ako opravíme spojku, tak táto tá sedanka, ak môžete vidieť, je totálne roztrhaná. A z tej druhej babety, ostala táto tá úplne, no, nie je úplne čistá, ale nie je roztrhaná sedanka. Takže ideme to vymeniť. Fúha, toto je gigantický ten oný. Toto je gigantický ten oný. Táto ona, blbostička. Stop. Takže dobre. Tak, šroubík sem. Teraz tento ďalší. Toto tiež bude trochu ťažké. Au. Sedanka už to ide rukou dať dole. Dobre. Sedanka je dole a vypadá táto tá vecička. Holy air. Takže ideme tam dať. Dáme ju vysoko, dáme ju nejako... Tačať? Aj tatiaľ to bude, ale... Teda ja to viem spraviť tiež, iba trochu som to nedám. No, toto som už si uvedomil predtým ako... A teraz ja to tam zašrobujem. Toto musíš sem podaj tu nasunúť. Dáš si výšku, nastavíš. Aký vysoký je jazdec, podľa toho si nastavíš výšku sedátka. Ja si to dám tak, že aby tieto tie dve boli zatiahnuté. Prepni si račňu na zaťahovanie, tak. A aby ste videli, tak vám ukážem, že ja som ten najvyšší človek na svete, lebo ja mám iba 11 rokov. Táto tá sedanka není ani najnižšia a ja dočiahnem na nej až po zem. Musíš rovno držať. Trochu som mysol. Môže byť. Takto v takomto close priestore. Dobre, teraz ideme urobiť seat test. Takáto krásna sedanka. Ideme na to, trochu je to ťažšie došiahnuť na zem, ale keď to dáme preč z dreveného plenku, čakaj. Teraz vidíte, že dosiahnem až po zem na tejto na dvojke. A teda, ešte to môžeme naštartovať, skúsiť. Takže, sítiť už asi nemusíme dávať, lebo to máme. Už sme to dneska štartovali. Ty kokos! Asi bude treba trochu plynu. Počúvajte, ľudia. 3, 2, 1. What the hell? No. Ty si vybral to kolečko. Počkaj, ja som úplne zabudol, ja som toto tam mal dať. Teraz... Dobre, takže najprv dáme dole toto veko, java. Teraz bude taký tichý oný. Den je preč toho veka. Ježiš, toto... Nejaké túto zbytočné namáhanie. Takže ideme dať dole spojku. Zdá sa mi, že to dokážem aj takto. Dobre. Vidíte, aký som silný, ani som to nemusel nejako stopovať. Len rukou som podržal. Teraz tam dáme ten sťahovák. Tatino už mi ho totok.
tatino už mi ten sťahovák Kto toto? Aha, už to tam je. Treba to tam silno dotiahnuť. To netreba silno. Dobre, a teraz tam dotiahneme ten oný, potom to aj dotiahneme takto. Zlý kľúč. Áno, iba toto vyzeralo trochu tenšie. Nejako natočeš? Dobre. To zaťahuješ to musíš. Vlastne dám zaťahovať, dobre. Dobre. Odsťahovali sme tento bubon. Sťahovák môžeme dať dole, ten nebudeme potrebovať. Neviem presne, čo sú toto za čoustie, ale musia sa veľmi dobre hýbať. Čo sú toto za čoustie? Zdá sa mi, že štartovné? Tuším rozbehové, no. Rozbehové. Vyčistíme všetky, čo rústia. Aj tie. Všetky. Bubon, toto dáme bubon na sem. Dvojkový. Dobre, takže sem môžem dať brzdovú kapalinu? Nie. Teda, no. Takže teraz toto budeme točiť, s tým aj vyťahovať remeň budeme. No, aha, remeň je vonku. To sú ešte valčekové ložiska, to všetko musí ísť presne v tom poradí, ako to tam bolo. Lebo to ani Pán Boh nezloží. Dobre, toto že vraj nemôžeš brzdovou kapalinou. Tuto musíš buď dať nejakým benzínom to čistiť. Dobre, toto ideme druhú spojku. Takže toto treba dať dole? Dobre. Say no more. Počkaj, toto tam pasuje? Dobre, iba že či to nebude to na hrany, veď vidíš, že ti tam nesadol naň. Bola sadu, tak s tým máš väčšiu páku. Tam je na zemi za tebou. Musíš pridržať ten šrot na tom. Dobre, takže toto dáme dole. Toto je už taká matica, ktorá má... Pauzni to. Tak asi tatino dokončí túto opravu. Neviem, že ako dať dole ten unášač. Takže toto išlo po tomto a ten unášač neviem. Musíš celý tento bubon sa zvykne vyťahovať. Musíš to niečím vyšprtnúť. No však nepozeraj na to, tam máš šrobovák. No aha, už to pomaličky ide. Unášač, pravdepodobne. Áno, to je malý, potom je tam veľký. Tiež dám dole? No, čo ja viem, neviem. A na to už kašľať, ja už potom neviem, že čo mám robiť. Tuto už oficiálne končím, tuto už neviem, že čo sa má robiť, takže toto už tatino dokončí túto opravu. No, neviem, ale... Dobre, tak... ruky mám zabrbrané zase. Takže tatino teraz dokončí tú opravu, lebo... Je to... Vidíš tu toto mastí. Ja sa strašne bojím, že olej začne tiecť zo spojky, že bude líkovať. To bol jeden krúžok. Takže tatino už dokončí tú opravu, lebo ja už absolútne neviem, že čo s týmto mám robiť. Toto už proste vidíte túto čeusť, toto už neviem. Ja som sa moc neučil na toto video. Ale tak ako zistil som, že toto není úplne také Lego. Treba vyčistiť, usušiť. OK. Ale veru, ten olej vyzerá byť taký, není moc dobrý. Alebo je toto? Neviem úplne, že ako má vyzerať prevodový olej. Teraz sa ide umyť toto. A to je teda mastné, takže šmíka spojka. Že? Tak tam je olej, no preto to je...
tak pokiaľ viem správne, tak toto je Gufero, že? Áno. Toto, Gufero. Ten gumený krúžok je Gufero. Ten musí byť čistý, aby to tesilo. To som tak vedel, som sa to naučil, u lineckého chlopa som sa naučil. Čo som kúkal video, keď vymienal Gufera. Aj tu je Gufero. Ukáž? Toto treba Pekné Gufero. tiež vyčistiť. Cez neho sa niekedy môže falošný vzduch, dýchovať. Tento. Jíko. Takže toto je voľnobeh a toto je zmes, typujem. To viem. Teda. Vytiekol olej na to. Ja, že tam ako keby že tam líkuje oil. Tam líkuje, tam Počkaj. Teraz toto už je čisté. No, toto sa krásne čistí. No a teraz už to je o dosť čistejšie. Dobre, teraz tam dáme tento kotúč. Musí byť 100% čistý, len máme špinavé handry. Keď budeš šúchať túto spojku šmirgelovať, tak túto mám šmirgelt. Šioringe. To je relatívne čistý. No a teraz sa ide šmirglovať. Vydal, čo za šmirgelt. Aha, tak získal si nový šmirgelt. Táto tá garáž je celkom vybavená, akože toto nie je nejaké hrozné. Máš tu strašne veľa čističov, brzda, takéto veci. Podľa mňa to stačí, keď chceš iba tak umyť spojku. Nepotrebuješ nejakú luxusnú garáž s milión vybavení. Stačí ti nejaká špinavá handra, čistiť brzda, aspoň to odmastíš. No, teraz tieto spojky treba očistiť. No, vidíš, to nemôže mať aj špinavú, aj čistú handru, musí mať takto. Toto sú spojkové. Vidíš, tam je okrúžok. Super. Poškodená, vidíš? No, tá gumička musí byť čistá, nepoškodená. Aby nám sem nešili nečistoty. Olejový filter. Radná zábava. Potom to dokončím hento. Postavanie. Postavím to potom, tie ostatné častičky. Tie, čo som ja rozobral. Ináč má celkom ten bubon, to pôjde, ne? Dobre. To má taký kolik, no. To sú, počkaj, tu. Aj toto sa potom bude odmasťovať, ale toto sú rozbiehacie čelustie. Zaujímavé. Gúfera. Ja aj tak vymedzovacie krúžky. Zatiaľ, kým tatino bude čistiť tieto veci, tak vám ukážem preview babety. Popraskané plášte, taký v pohode karburátor, sviečka z minulej časti 2, heatsink celkom taký oný. Takáto elektroinštalácia. Funkčné toto. Bzučiak, že čo znie jak kačka. No aspoň, ja sa na babete vozím len, lebo proste je to jediná motorka, nad ktorú dokážem nasadnúť. Lebo na Suzuki... Smie byť špinavá. No. Nech mám content, lebo veľmi dobre viem, že toto tá babeta asi už nepôjde. Lebo sa to... Možno pôjde, ale to sa nedá v takejto špinavej garáži. Jediná vec, na čo je dobrá garáž, je, aby na tvoju motorku nepršalo a aby nefúkal na ňu vietor, to je všetko. Dobre,
Inak je špinavé, jak one. Ja som sem babe tu dala, aby mala strechu nad hlavou. Tuším aj tak rozbehové spojky, takže táto není taká dôležitá, ale ma chrbát bolí, lebo sa furt... Dáme unášače, vidíš? Unášače. A to má tak robiť? Hento Áno. Potom ide prosím, nech tento to pôjde, Boh zachráň. Ináč nevieme to vyskúšať, keď sa nedá ísť na ulicu. No. Dvojku nezaradíme nikde. Vysvetlím vám, prečo nemôžeme ísť na ulicu, lebo tie lebo práve sme v garáži, ktorú vlastnia babka a detko a bývajú tu aj babka aj detko a ešte moja teta a ujo a proste tak akože oni majú husy a husy vlastnia skoro celý pozemok. Sa tu pasú a nedá sa ísť a nedá sa s babetou ísť pred z garáže. Zle poskladané. Takže ju budem môcť tak maximálne skúsiť v garáži, iba točiť proste na voľno, ale tak to je také. No, stále lepšie než nič. Zrazu bude z tohoto veka tiecť, úplne tuto bude olej šmiekať. Tu bude olej tiecť. Dobre. Toto video bude síce zase dlhé, ale nevadí. Vystrihneme nejaké časti. Je rozbehová spojka asi, či aká to štartovacia. Tatino to naštartuje prvý, lebo teraz jak je to, je to. Ročná. To ešte nebudeme štartovať, to ešte druhú spojku musíme. No však áno, však ešte budeme bez druhej spojky. Aj ten remeň je ťažké nasadiť potom naspäť, ja neviem. Ja som videl video, ale počas toho som hral Eurotrack Simulator a iba mi to tam hralo Poď si sadnúť na toto, nech to zaťažíme. Na zadné koleso. Dobre. Teraz. Tam by mali byť dve ihličkové ložiská. Potom aj toto sa bude odmasťovať. Toto som videl, toto hlavne treba odmastiť. Tuto treba odmastiť. Tiež vyšmirglovať. Šmirgl. No. A toto je náš remeň. Na ten som sa ešte nestihol kúknuť, ale teda ako drží tam, jak drží, je to proste normálny remeň. Jediný dôvod, prečo riadím babetu, je preto, lebo je to jediná motorka, na ktorej dočiahnem na zem. Alebo ju proste dokážem ťahať. Teraz. A aj tak. To môžeme tiež. To je pekná, ale spolahlivosť 0 z 10. Takže teraz vám ukážem, ako asi tak vyzerá Suzuki. Je tu vytunený výfuk, ktorý šrámotí jak Je strašne hlasný. Gigantický heatsink, manuálna motorka, všetko je ťažká, je gigantická, je masívna. Tak. Je o dosť spolahlivejšia než babeta, lebo toto je motorka, toto nie je nejaká kutilská hračička, takže toto A potom máme babetu. Dobre pre deti, ale pre toho tatina tých detí, alebo niekedy to deti aj opravujú sami, ale toto treba viac opravovať, než jazdiť. Ale nevadí. Zbehové spojky. Teraz. Tam budeme musieť dať ešte remeň. Toto bude trebať odmastiť. Toto bolo tu, že? Budem môcť aj ja to skúsiť odmastiť? Počkaj, remeň mi daj. Remeň zase dá tatino na totok. Vlečíme rovnakým spôsobom. Potom by som mohol skúsiť toto ja odmastiť. Sem dať brzdovú čiže brzdový čistič a trochu to tu prešmirklovať na tých stranách. Toto video bude rádne dlhé. Však koľko je 6 minút plus 8 minút plus 5 minút je 19 minút.
Takže tak. Rozbehová spojka, to sme čistili. Môžem skúsiť ja toto odmastiť, tu tento bubon. Bubonik plake. Najprv to tatino vyšmíguje, alebo ne, proste to začal šmígovať. A potom ja to vyčistím brtovým čističom. Ale dám si preč rukavice, lebo nechcem moc s rukavicami do tekutiny. Teraz ma asi tatino natočí, ak to budem odmasťovať. Dobre, takže ideme to odmastiť. Potom s touto Ondrou to umiem. No, počkaj, to je tá špinavá. Pauzni to video, keď už je. Ale pauzni, nedá sa všetko robiť. Dobre, takže ideme to odmastiť. Sem si. Takže. Počúvaj, bude. Dobre, je to odmastené. Toto video bude dlhé a pravdepodobne šitné, takže musíte vidieť. A ináč tak potom som chcel natočiť aj bodycam footage, keď náhodou sa na tom budem voziť, ale kamerka má teraz dead battery a takáto situácia. To si potom nájdem, ale by som vedel možno potom, aj keď budem jazdiť, tak natáčať bodycam, že to budem mať na hlave a tak budem natáčať. Takže tak. A takisto tak toto sa tak nedá opravovať. Všade je tu prach a všetko. Dobre. Môžeme to skúsiť nakopnúť. Dobre, nainštalujem tam veko. OK, tak tam nainštalujeme veko. Dobre, tak zapneš benzín, zapneš sítič a môžeš to nakopnúť. Dobre, zapneme benzín, dáme sítič. Zapnem benzín a dám sítič. Najprv zapnem benzín, chvíľu počkáme, kým z hadičky prejde až do karbeca. Mohli by sme už stlačiť sítič a môžeš ísť. Prosím, nech to naštartuje. Dobre, tak toto. A dobre, vyteká olej? Ako je na tom spojka? Spojka je dobrá. Remeň sa začal trochu vyvliekať, nemyslíš? Remeň. Dobre, pôjde, takže bohužiaľ smutne toto video už teraz končí. Takže bohužiaľ toto video už končí. Dobre, takže ideme tam dať veko. Už sme umyli babetu. Asi ju pôjdeme vyskúšať. No, tak ako... Ja musím povedať... Ten šrob si vyber a daj tam najprv kryt. Ten šrobík si vyber z rukou von. Už ti padol niekde? Dobre, hotovo. Hotovo, dobre, ježiš. Dobre, tak... Toto video bude strašne dlhé, takže pokiaľ to chcete kúkať, viem, lebo viem, no. Máme tam asi dosť. Tak niečo. Dobre, tak asi sa na tom ideme voziť, iba ešte taký on nedomyslel, že kde? Na ulicu, ale ako však husí vlastne. Dobre, ideme zhasnúť svetlo od tejto garážičky. A môj tatino povedal, že niekde na ulicu, neviem ako, ale uvidíme. Dobre, tak tatino, teraz ideme ako naplánovať, že ako to zoberieme na ulicu. Ale ja sa na ulici nejdem voziť, ja sa idem voziť na pole. Tak už to pomaly ťaháme von. Ináč som vám ešte niečo chcel povedať. Asi ste si všimli, že toto video je 720p, lebo CapCut mi nedovolí viacej. Už som využil 1080p. Ináč tak... Dobre. Pôjdem aj na inú platformu, takže znovu budete možno vidieť 1080p, možno aj 4K videa. Takže môžete sa tešiť. Uvidíme sa, keď budem jazdiť. Takže ľudia, môj tatino to nakopne, lebo sa rozhodol. Tak to bude nakopávať on.
A ja sa budem voziť. Potom, keď to nakopneš, tak ja ti dám kameru a prepneme sa, že ty mňa budeš točiť, ako sa budem voziť. Môžete sa tešiť, lebo... Zapol si benzín? Nejaké outro. Ale cítiš to. Takže Nepočuť ťa, musíš to asi cítiť. je to zábava. Poviem vám tak. A hlavne ešte raz vám dám varovanie. Nikdy nejazdíte bez helmy a toto všetko proste bolo pod dohľadom rodičov. Nikdy ma nekopírujte a proste nikdy nekopírujte, čo bolo to.